Dobrý deň, som Gerdy van Vleteren a pred 20 rokmi som postavil prvú časť hotela Sojka. Teraz je Sojka Resort príjemné mesto pre vašu dovolenku, ako ho poznáte. Okrúhle výročie, to musíme oslaviť a chcem to urobiť spolu s vami. Preto vás chcem pozvať na náš hudobný víkend. Ponúkame vám flámsky folklór. Ako viete, ja som Belgičan. Príde aj výborný huslista Miro Baloga a jeho kamaráti muzikanti. Zahrajú krásnu slovenskú a medzinárodnú hudbu. Vrcholom víkendu bude vystúpenie Close Harmony Friends. Spievajú a cappella, čo znamená, že spievajú a svojim hlasom aj robia hudobné nástroje. Príďte si to užiť spolu s nami. Teším sa na vás. A nebude chýbať chutné belgické piva.